Virtue videá rozprávajú príbehy o tom, ako rozvíjať váš obchod. Za malý mesačný poplatok tvoríme video pre zákazníkov, distribuujeme ho po internete ľuďom, ktorí hľadajú váš tovar alebo službu. Už sme vytvorili množstvo videí pre firmy, ako sú vaše. Ako to robíme? V 2 jednoduchých krokoch. Krok 1. Získajte video. Profesionáli Virtue, vaši producenti videa prídu do vašej firmy a vytvoria originálne video, ktoré poukáže na to, v čom ste najlepší. Nezáleží, či ste majiteľ reštaurácie, zubár alebo strojár s množstvom zamestnancov alebo ktokoľvek iný. Vytvoríme o vás skvelý príbeh. Krok 2. Získajte pozornosť. Po tom, čo ste získali skvelé video, je čas umiestniť toto promo video na internete na Google, Facebook, YouTube a iné miesta. Získajte video, získajte pozornosť, získajte výsledky. Nechajte Virtue zvýšiť váš obchod, pretože to je náš obchod.